No a teraz som zvedavý, keď už som túto na vrchole, že nám to ďalej povedať. A? Áno. Nie. Hodíme sa ďalej. Domy tu pribudú. Už som sa dostal ku pokladom. Fakle horia. Zlato, gold. Gold. Som sa dostal do tej pyramídy. Čo dobrý som. Už je o nejakom inom toto. Títo sa pýtajú nejaké prispievanie. Big win! Čím vyššie bohatstvo, tak tým viac človek utrpí. Ale človek sa mal uskromniť a mal riešiť veci v pokoji a v kľude. Nič nebolo ani po hliníkovém profile, ani o plastovém profile. Všetko sa dalo z dreva vyrobiť. A potom si ho mohol namalúvať, nafarbiť, čo len chcel. Prispôsobiť si farbu zlata, striebra, bronzu, všetko sa to dalo len hentak. A keď už boli kováči a vedeli si spraviť várenie a várenské veci, ale tá príroda sa ničí. Lietadiel kopu, aut kopu, všetkého veľa. Na čo sa to tak chrlí? Na čo? Epic win! Stačilo počítačových programátorov a ľudí, ktorí sa nachystali na to. Niektorí to zaplatia, niektorí to sa dáva. Facebook sa už nám napýta.
Epic win! alebo ja mám vypýtať od daňarov peniaze. Ja už vám to môžem dávať aj z daní. Čo sa nesnažím? Čo som na spodku alebo čo? Však som to potáhol do nebes. Krátek mi povie, že ne, že to není zdanené, alebo čo? A čo to není zdanené? Tak to je zdanené aj 300 rázy. Policajti už nech ma nezastavujú, lebo už sa kupuje Trnava z tých aplikácií, čo som všade nahral. Ja bol vymetený, že nevidím, že to je všetko samý internet. Big win! Tam budú zemáky alebo osivo voláte a môžete začať sadiť do záhrady. Lopatky, hrable, metly, papiere, tlačiarne, prach na pranie, vysávače. Vám to dá honbať. $5,000 eur. Kde sú ešte penáze, keď som robil v iných firmách. To tam sádrokartóny nakupovali všelijaké a všetko možné. Keď som robil u pokusa. Tam sa nakupoval sádrokartón za... Big win! Tam sa nakupovali náhrobné kamene, tam sa nakupovali krbové vložky. Tam sa podnikalo už 30 rokov. Spartane, Ikei, keď sa začínalo. Tam sa podnikalo už od začiatku, od malička. Od drevotrieskovej tej drtiny sa začína vyrábať plošný materiál. Eger, spolupráca s Egerom, spolupráca s oným, s kovaním. Epic win! Microsoft tam má spoluprácu, to má webovú stránku túto www.com. Chcete, tak si to kúpte a dám vám za to koľko? 400 eur. Mám tam potom aj spoluprácu s Enginom, spoluprácu s Enway. Čo? To bolo všetko len o speve. Ja som musel za webovú stránku zaplatiť 400 eur,
keď som ho chcel. Potom internetový predaj tam môžem robiť. Takisto, jak oni hrali, že sa snažili to dostať na vrchol, tak aj ja sa snažím, že ja sa nesnažím. A čo, sú to není peniaze, čo som tam išiel na bicykli, alebo stopom? Tak idem internetovo na ten postup. A umývam si volákým modifikačným prostriedkom, si umývam telefón, aby som ho mal čistý. Aby som tam nemal voľaké bacily alebo voľaké baktérie. Som nekúpil modifikačný od Envy, že som pred 2 rokmi, keď som to zaklal, keď som mal podporenie. Ale teraz mám so Zinzinom spoluprácu a to není, že je podporenie, že už to mám nastálo. Tú stránku, kebyže chcem, tak ja ho môžem predať za 300 eur. Internetovú. Tá internetová stránka není zadarmo. Ja som musel za ňu zaplatiť 300 eur. A keď zajtra povedia, že bude stáť 1000, tak bude stáť 1000 eur. A keď povedá 5000, tak bude stať 5000 eur. Keď povedá 100 000, tak bude stať 100 000 eur. Je vám to jasné? Už to je o tom internete. Už Zinzino, keď povie, že zajtra, že to stojí 100 000 eur, tak bude to stať 100 000 eur, aby ste si uvedomili.